Čauko ľudia, toto je Kex, dneska vás vítam u nového videa. Dneska hráme World Cup, ideme za Brazíliu a máme v skupine Česko, Peru a Indiu. Takže ľahká skupina, samozrejme všetko porazíme. Dobre, ideme na to. World Cup dneska naša cieľ vyhrať World Cup. Žiadny cieľ iný nemáme. No, tak začíname strieľať, ja to tam takto do rohu a nejaký Questin to nedá. Dal svoj gól, náš zelenovlasý, máme takúto špeciálnu branu, ale Josef to musí vychytať. A vychytal! Kam on to vychytal? Česko zatiaľ poražujeme 1-0. Samozrejme, tým nechcem ujažať Česko, ale no, je to hra. A lobíčky do striedu. Takže gól! Quentin nechytil a Izák to sa raduje. Josef a Biet. Biet podľa mňa nedá penaltu, lebo my vystižujeme penalty jak takí kráľovia. Penalt sme 2-0 zatiaľ. Ale viete, akú mám taktiku? Ja to tam zasa tam, kde on skočil. A on to mal skoro, ale nevychytal, je moc krátky. Yes! Takže Mason sa môže jadovať. A teraz Josef, Edgaj. A Edgaj dáva gól. Edgaj, naozaj to je Edgaj. Tam má jeden level. Questin a Harold. On Harold nedal. Oj. My sme mysleli penaltu. Teraz musíme vychytať alebo dať. Skúsime dať do druhej strany. Dal nám gól, tí dva. Teraz keď nedáme? Tak potom oni nemusia dať. A dali sme gól! Vyhrali sme! Yes! Je to tam! Dobre, teraz ideme proti komu? Peru. Bude to troška ľahšie, lebo ten akože dobre nevie hrať futbal, ale nechcem nikoho súdiť. A gól! Vyhrali sme. Jet.l dal gól. Josef. A jemu dávajú gól. Tak dneska asi Peru nás porazí, možno. Preto hovorím, nikoho nemôžeme nikdy súdiť, lebo nikdy neviete, jak hrá. Toto ináč sú normálni ľudia, takže to bude zábava. A Nate nechytá, Izák dáva gól. Josef a dávali gól, zasa Kilsby. Toto musíme vychytávať, lebo keď takýto nebudeme strely vychytávať, tak potom už neviem. A gól! Tí dva, kamo, a dievčatá, nečakal som, že proti Peru to bude tí dva. Ale teď ideme skúsiť a vychytali sme. Takže Peru teraz, keď nedáme gól, tak oni dajú. A keď my dáme gól, musíme chytiť. Keď nedáme gól a oni dajú, yes! Ale zatiaľ to môžu ešte dodať, lebo teraz keď mi dajú 2 góly a ja nedám túto penaltu, tak ideme ďalej. A to nechcem. Ja chcem vyhrať. Dolná spodná tyč. Toto som mal mať, ale išli sme hore. Nevadí. Teraz Loen musí dať, ináč sme prehrali. A dáva Loen gól! Vyhrali sme! Je to tam! Teraz musíme len vyhrať proti Indonézie. Prečo Indonézia vlastne druhá? Tak toto bude ťažký zápas. A vychytali sme! On dal tyč! Nie, vychytali sme to. My sme to vychytali! Ináč bola tyč, ale viete čo? Dám to na tú istú stranu. A Miguel to nevychytáva. Išiel na druhú stranu.
A Jet sa môže radovať. Josef. A Josef vychytáva. 1-0. Dúfajme, že takéto skore, a moje skore sa ešte zvýši podľa mňa, a ich skore sa zniží ešte. Raz môžu znižiť. Kašli na to. Gól! Gól! Vyhrávame. 2-0. Tiež, a ináč mám otázku, moji diváci. Tyč! Mám otázku. Tešíte sa na tieto letné prázdniny? Zajtra bude piatok, vysvečka. A potom budú 2 mesiace voľno. Ale nás vychytal. Čo sa dá ďalať? Musíme ísť ďalej. Dobre, teraz ide proti nám Eli. Josef, najlepší brankár. Najlepší proste. Jo nikdy nechcem zmeniť. Josef proste GOAT. No keby tam išiel na miesto do Naomi, tak do Naomi by sa len čumel, jak ten Josef to všetko vychytáva. No ďalej. Vincent nevychytáva a dáva Jet. Jet dáva gól. No teraz Josef, Hantej nedáva gól. Yes. Josef zasa vychytáva a oslavuje. Teraz Isák musí dať. Isák. Lobíček pre Francúzsko. A Vincent nič. Josef. Dáme to na druhú stranu, prečo nie? A Viktor dáva na tú stranu. Dali nám gól na 2-1. Ináč môžu to ešte otočiť. Nikde sa nemôžem chumeliť. Ale teraz, keď my vyhráme vždy. Brazília nezvyhra, lebo je najlepšia. Dobre, ja od detstva fandím Brazílii. Teda čo? Vincent nevychytáva. Počkaj. Vincent nevychytáva, Harold dáva. Josef nevychytáva. Toto je smola. On dáva gól, štíty. Samozrejme, že teraz dáme gól. Prečo by sme nemali? A gól, postupujeme do 8. finále World Cupu. Pardon. Troška ma teraz bolí krk a hlava z toho tebla. A tu nevadí. Todd, nič. Jet, gól. A ideme teraz proti Uruguayu. Keď tak ma môžete objaviť v komentároch. A Josef dáva gól. To sa môže tak len nie. Josef vychytáva. Yes, je to tam. Tento jak sa neusmieva, jak je smutný. A Izak dáva gól na 2-0. Valverde dneska nič neurobil. A ja nič. Josef vychytáva 2-0. Teraz keby dal 3 góly a my nie, tak by sme píhali, ale to sa nestane. Alebo nie. 3-0. Teraz keď vychytáme, tak ideme do semifinále World Cupu. A teraz musíme vychytať len. Lobíčky nám dali pre Brazíliu. Nevadí. Jozef, nesklamal si. Vychytal si 2 striely. Teraz keď dáme, tak sme vyhrali. On to fakt dal. To je fakt dobrý. Harold nič. Nie. Harold dal gól. Pardon, ja si to milím. Je to tak ťažké, keď musíte čítať mena a nevedieť jakého. Tak Jet. Teraz to vám zakrúti úplne.
Jak krásne to tam zakrutil. A gól! Jet dáva gól! Mám hovoriť L alebo Jet? Máme mu radšej hovoriť Jet. Ethan nič. Kamo, on to rozbraj. GG. Dneska to... Áno, dneska sa volá Mr. Kiosbaj. Pamätajte si jeho meno. Ja už neviem, kto to bol. Rýchlo si nepamätáme na... Keď už sme vyhrávame 2-0 proti Nizozemsku. No, tak ideme. On nám dal gól. Striede dole. Hanba je, keď ti dal jasle, alebo keď ti dal lobiček, ale toto tiež hanba je. Dobre. Mason. A Mason dáva gól na 3-1. Je to tam. Leonard, ich brankári zatiaľ nič nevychytal. Ale zasa Jozef vychytal jednu strelu. No, Kiosbaj. Ale ne, tí dva. Toto môže byť ešte napínavé. Teraz, keď nedáme gól a oni dajú, tak to bude 3-3. A potom, keď my nedáme, tak oni dajú, tak vyhráme. Ale to sa nestane. Lebo my vyhrávame 4-2. Zapíšte dejiny. Brazília ide si pre World Cup. Ale oni nič. Nič. Vidíš? Nič. Nič. Lebo Jozef je GOAT v bráne. No to nemám by mal teraz mať otvorené oči a plakať. Lebo teraz my vyhrávame celý World Cup. A kde je Taliansko? Nikde. Tuto nikde som ho nenašiel. Dobre, Jozef vychytáva Jakoba. Dobre, catch. Dobre, teraz musíme my dať gól. Vidíte, ak sa ten Nicholas tvári? On sa tvári úplne, že myslí to vážne, aj keď to nevie. No, ja som ešte extrém horší, hrozný v bráne, ale to nevadí. Na to sa teraz nikto nepýtal. Nathaniel nič nedáva! Yes! A vlastne Češi postupili z tejto ligy. Vlastne myslím, že skončili tretí, ale nikto sa na to nepýtal, lebo Anglicko prehráva World Cup 2-0. Hej Kane, môžeš nám to vysvetliť? Lebo hej Kane teraz už plače, že nikdy nevyhrá World Cup. Ale Brazília si dá zase do svojej tuny trofeji, si dá zase ďalšiu trofej. Nicholas a nedáva gól Nicholas, môžeme sa tešiť. Brazília vyhrala World Cup. Dúfam, že ste si užili toto video. Nezabudnite dať like, odbej a zdieľať toto video svojmu najlepšiemu kamarátovi a vidíme sa na deň budúce. Čaute!